priatelia, po týždni sa opäť stretávame kde inde ako na inoligových trávnikoch. Tentokrát sme v Radošine, ktorá nastupuje proti Čermanom. Áno, a všetko nasvedčuje tomu, že to bude taktická bitka, ktorá by sa dala porovnať so šachovou partiou. Preto stojíme na tejto šachovnici a ja teda poprosím pred úvodom zápasu nášho žrebca na D4. Fantázia. Branči to zvládol a my môžeme prezradiť, že dnes to bude naozaj poriadna šachová partia. Tak si poďme preveriť, aké figurky dnes nastúpia. Sme v Radošinej. Základná otázka, ktorá tu musí padnúť. Máte vo svojom týme nejakého divadelníka? Všetci sú divadelníci a herci, ale nemáme. Náš Braňo rozohral partiu koňom a brankár hostí je, čo ja viem, taká poriadna väža. Počas rozcvičky sa mu veľmi rozprávať nechcelo, ale Kike samozrejme neodolal. Nedokážeš poskytovať rozhovory? Hej. Ale vieš sa rozprávať s ľuďmi? No ani nie, ale to vážne. Musela som ťa trošku vyrušiť, lebo už si veľmi započený, veď trošku, vieš, akože... Musím rozcvičiť poriadne. Nie si už? Ešte nie. Čo ťa ešte čaká v rozcvičke? Ešte strelba, potom centre, možno nejaké výkopy a tak. Zistili sme, že domáci nenechávajú nič na náhodu, aj marketing majú v malíčku. Presnejšie v malíčku tejto kočky, ktorá sa stará o sociálne siete. Poskytne tento zápas dostatočne veľa highlightov? Spadajú tu krásne góly? Alebo tu padajú len hráči, kosia sa, rúbu sa, ako to je? No ja si myslím, že tento zápas je veľmi zaujímavý a máte sa na čo tešiť. Zápas sa nám začal pokojne, veža v bráne hostí vyzerala, že sa dokonca nudí. O chvíľu na to však presvedčil, že sa mýlime a my musíme uznať, že si nás dostal, toto si prečítal výborne. A keď pochválime jedného, urobíme si očko aj na druhej strane. No a keď sme vás takto vychválili, tak by sme vám veru mohli už začať poriadne aj nakladať. Tu nemal brankár domácich najlepšie postavenie, keďže Marián Kolmokov v 17. minúte poslal hostí do vedenia 1-0 poľahky do prázdnej brány. A z ďalšej akcie mohlo byť už 0-2, toto si už ale gólman postrážil. Kto si to ale nepostrážil, bol brankár hostí, aj keď tu si to nepostrážila najmä jeho obrana. Na 1-1 vyrovnával v 38. minúte Matúš Balážik. A teraz trošku kontroverzie, presne takéto momenty máme, ale hlavne vy máte radi. Tesne pred polčasom fauloval hráč domácich v 16-ke, rozhodca ale vytiahol faul za pokutové územie a namiesto penalty nariadil priamy kop. Domáci hospodár však vylajnoval čiary tak jasne, že v momente začiatku faulu bola v 16-ke ešte aj lopta. Takže ak faul, tak penalta. Iná liga VAR vidí jasne, bol však z toho len priamačik. Nás samozrejme zaujíma aj váš názor, tak nám píšte komentáre, maily alebo korešpondenčné lístky. Chlapci tak odchádzali do šatní za stavu 1-1 a Kika si struhla zrejme svoj najrýchlejší rozhovor v histórii inej ligy. Dobrý deň pani, môžem si ku vám sadnúť na kus reči? Nechcete? Ja som chorý. A tu si zas vyskúšala, aké to je, keď sa z ničoho nič začnú fanúšikovia pýtať jej. Máte deti? Mám. Jak... Športuje. Áno, čo robí? A zatiaľ on má ešte iba 4 roky, takže... To už aby začal. Chodí, áno, vediem ho k športu. Cez polčas sme sa s vami samozrejme opäť zabávali pri polčasovej trefe od Typosu. Tento súťažiaci to chcel dať na Ronalda, smer by bol, ale maminka, žena či frajerka slaborezne vyklepala. Nakoniec pomohlo až skrátenie odkopu a na 6. pokus to padlo. 100-eurový poukaz na tipovanie tak našiel svojho majiteľa. A preverovali sme aj vaše vedomosti. Tentokrát mala Baška totálne zákernú otázku. Počúvaj, vieš, kde hrá aktuálne Ronaldo? No, Ronaldo, Al Nassr. Správne. A vy viete, kde hrá aktuálne Ronaldo? Ronaldo? V Saudskej Arabii. A presnejšie? Al Ittihad či de... Nie. Šabab, alebo... Ja ani neviem, čo tam majú. Al Nassr. Nassr, Nassr. A ja som si ešte všimla, že išlo jedno dievča a vy ste povedali, že babi neplatia? Nie, u nás dievčata, babi, ženy majú voľno. Al Nassr? Dobre, hovorím. Myslím, že hrá v nejakom tureckom klube Al Nassr. A
niečo také. Je to Saudská Arábia. Alebo teda Saudská Arábia, pardon. Spojené arabské emirátoch, ale konkrétne to Il Al, no, neviem. Neviem, Nasri, Asri, neviem, prepačte, toto nie je, to je vysoká liga. Ronaldo Ježiš je ako oných u Arabov, ale to je Al Itifat, alebo Al Nasri, no neviem, to ja to, až ja to moc nesledujem, tú arabskú ligu. V alkohol. Dobre, díky. Ak je toto on, tak máš veru pravdu. Poďme rovno radšej na druhý polčas. Po zmene strany šli do vedenia opäť hostia, k odrazenej lopte sa po rohu dostal David Hruboň a nekompromisne ju napálil do siete. Pri oslave hodil zrejme najtuhší šprint v zápase. Domáca Radošína sa však nevzdávala a z tejto tutovky mohla vyrovnať. V bráne však skončil na miesto lopty samotný hráč. V 66. minúte však urobili domáci všetko správne. Lopta síce pred gólom ponaťahovala nervy fanušíkov, ale skončila presne tam, kde ju chceli vidieť a bolo 2-2. A keby ste náhodou nevedeli, ako tam padla, tak vám to vysvetlí tento usmiatý fešáčisko. Ďalší gól mali na hlave opäť hostia, ale trestuhodne nikým nebránený kapitán zaváhal. Ešte by to chcelo nejakú žltú kartičku. Hop, hop, bum. No aká pekná. Emócie sa následne preniesli na tribúnu. Hostujúca faninka, slečna pani Zlatá v čiernom s brýlama vypenila, ako sa na správnom dedinskom futbale patrí. Ale to už je hamba, stále len Pavla Kýtko preň. To už je hamba. Všade hrajú. Aj vaši, ale nehrajú. A jak majú hrať, keď ich stále skopávajú? Čo hučíš, čak sa ukludni. Čo hučíš, kúr? Na ihrisku to však už také divoké nebolo a aj keď sa mohlo ešte meniť skóre, tak sa nakoniec Radošina rozlúčila s Čermanmi remízou 2-2. Spokojnosť či nespokojnosť? Musíme byť spokojní, lebo Super Bowl lepšie dneska určite. Myslím, že o gól by si asi zaslúžili vyhrať, ale my sme zase bojovali a dokázali sme rýchlo reagovať na tie góly, takže to som spokojný. Ale boli lepšie Čermani. Treba priznať farbu. Super Bowl lepší. Ale je bodík na obi dve strany, to znamená... O pol góla lepší, o pol góla lepší, určite. O pol góla. Áno. To... Kde to mohlo skončiť 2,5-2? Áno, môže byť, ale boli lepší trošku. Lepší, nelepší, podstatné je, že väčšina hráčov bola po zápase spokojná aj s remízou. Mal si tu dneska nejakú podporu? No jasné, frajerka chodí na každý zápas, takže pozdravujem aj frajerku, tá dneska čapuje, takže... Frajerka je za výčapom. Tam vidíme dneska, hej. Takže mi pýtaš, mám zadarmo dneska. Samozrejme. A v takomto veselom tempe sa s Radošinou aj rozlúčime, vieme si spraviť srandu aj zo seba. Teda lepšie povedané, viem si ja spraviť srandu z nich. Priatelia, to mi stačí. Presne tak, toto už naozaj stačí a poďme gazdovať. Prvý zápas je za nami, hráči určite spálili veľa kalórií a tak sa náš gazda rozhodol, že s tým dačo urobí. 15-ročná tradícia vo vyrábaní pice. A možno vám už docvaklo, že čo ja asi dneska idem robiť. V pizzerii to asi nebude čapovanie piva. Aj keď aj to by sme zvládli, nie? Môžeme. Ideme na to. Doteraz Pali ohrozoval pri práci len samého seba, no teraz to bude iné. Gazda ide variť a niekto to bude musieť zjesť. Držme mu teda palce, uvidíme, ako budú vyzerať jeho prvé krôčiky. Ty kus. Chlapci, to čo tu je? To nemyslíte vážne? Miloš, čau. Mimochodom, môj šéf kuchár dnešný, ja budem tvoj sušef. Je tak, dobre to hovorím. Áno. Čo sa vyznám, nie? Áno, áno. Si ťa mne pochybovali. Slova ako vždy ovláda, no muža robia činy. Tak teda, ukáž sa gazda. Dobre môj, naučíš ma dneska robiť pizzu? Určite áno. Áno, a si istý, že sa to naučím? Každý sa to naučí, kto chce. Si istý? Aj ja? Áno. Vidne, že sa nepoznáme. Tak si to ukážeme. Počkaj, Pali, a čo hygiena? Toto mydlo do každej rodiny, prosím. Do každej rodiny kus... To čo je? Ja som myslel, že tam máš taký cinzi. Áno, tuto aj si to prichytíš, tu si to prichytíš, teraz takto. A tu si to prichytíš? Zo spodu si to chytíš, jasné. Krásne. To je paráda.
Rozdiel medzi Ligou majstrov a inou ligou nie je len vo futbale. Liga majstrov v pizzerii vyzerá takto. Cesto, neviem, chceš si to skúsiť vyhodiť, alebo... Chcem určite vyhadzovať, veľmi chcem vyhadzovať. Dobre. Tak... Ono skončí to možno tam na terase, to cesto, ale veľmi by som to chcel vyhodiť. Takže... Dobre. To čo si práve urobil? Tak toto vyzerá, keď sa kormidla chopí iná liga. Okay. Počkaj, takže. Aj, tu už na jednej ruke sa točí. Ak varíte spolu s nami a cesto máte ošľahané vetrom ako náš gazda, pokračujeme ďalej. Áno. Chce to rozdistribu uolovať. A tancuješ takedy pri varení? Tancujem, spievam. Ide mi to dobre, proste, vieš. Okay, dobre. Pomodoro máme a nesmieme zabudnúť na starý dobrý syr. Hovčí, kozí, dosť bude. Dosť bude. Dosť budeš mať, áno. Ináč, koľko tu tak stupňov? 70? Cez leto tu je moc stupňov. Okay. No, teraz je to ešte pohodičke. Ja sa ešte raz cítim na bikini. A potom ideme do stredu, aby bola všade. Na štrbiči. Šéf kuchára a jeho pomocníček sú už takmer hotoví, pred nimi je to najdôležitejšie, teda finálna fáza. Takže opäť si ukážeme Ligu majstrov. Miloš a jeho lopata. Poď Miloš, predved sa. To je. Poď páč. A teraz level iná liga. Práca pri peci nie je nič ľahké, Pali nám tam dokonca jemne prihorel. Sprchu, chlapci. Sprchu. Pozrite sa ale, čo tento dopotený, upachtený gazda nakoniec vyčaroval. Čo tam peš rukou? Historický moment. Vyťahujem svoju prvú pizzu z pece. Šuch. Gazda Pali lietal v oblakoch, dokonca sa zdalo, že bude mať aj svojho prvého zákazníka, no nedopadlo to práve najšťastnejšie. Objednávku máme. Zvihni. Kto volá? Pizza Fratelli, prosím. Čo treba? Už to zrušili. Už to zrušil. asi nie je hladný. Aj táto epizóda má ale svoj happy end. Koľkátku mám robiť? 4, 3 a 20. 4, 3 a 20, ideme na to. Čaute, nemám čas, máme veľa objednávok, ako vidíte, som príliš obľúbený na to, aby som sa tu mal čas zakeciavať. Miloš, pozdrav. Čaute. Takže je nedeľa a to znamená dve veci. Kika, bola si v kostole? Nie. Ani ja, nevadí, ale druhá vec je, sme na futbale, čo je druhé najdôležitejšie po svätej omši. Dneska sme v Toporci. A s kým sa stretnú, Kika, pripomeň mi? Liptovská teplička. Áno. Zdravíme z Toporca, cesta bola dlhá a tak naši moderátori nestihli omšu. To sa však ostatným nemohlo stať. Bol si na omši už? No a už pomodlený všetko. Naozaj? Ready na zápas, áno. Ale nedeľa, boli ste na omši? No a jak, bez toho nie je. Bez toho sa nedá? Tak kde je to, čo si môžu? Čo by sa stalo, keby ste neboli na tej omši? No to si neviem predstaviť. Do kostola a na futbal, to je jazda nesmrteľná tradícia. Bol si v kostole? Dneska? Dneska. Ráta sa aj za kostolom? Za kostolom? Čo si robil za kostolom? Rozjímal. Niekto chodí poza školu, tento chlapík chodí poza kostol. Čo tam asi len tak robia? Za kostolom nechodíš na cigaretu? Jednu. Mladosť, pochabosť, každý máme nejaký ten zlozvyk. A predstavte si, že aj naša Kika dačo má. A vy určite tušíte, čo by to mohlo byť. Ja mám ináč takú úchylku, že ja všade, kde prídem, tak ma zaujíma veľmi jedlo. Áno. Tak mi to poďte tu trošku ukázať, čo sa tu dnes deje. Tak, robíme hranolky. Hranolky? Hranolky. Fúha, takéto fajnotky. Tomu sa veru bude ťažko odolávať. Uvidíme, dokedy to naši vydržia. Tak nič.
Samozrejme, že sme si nezabudli pribaliť na zápas nášho experta a patrona východu, Laciho Molnára. Pozrite sa, ako ho v Toporci privítali. Pamätáte si na Karla Gota? Tleskejte, mám to rád. Dva veľké potlesky pre Laciho a aby mu nebolo málo, tak do tretice. OK, tak ideme na to, hej? Držím palce. Pred futbalom si povieme tri zaujímavosti, pre ktoré sa oplatí navštíviť futbal v Toporci. Prvou sú tieto dvere. Bolo to všetko nízke. Druhá zaujímavosť bude zaujímať najmä chlapov. Ty slobodný? Som. No, máme čučaje pekne. Pali teda nelenil a išiel dvoriť. Dámy, dobrý deň. Ó, to bola rýchla otočka toto. No. Veď to sa mi rozplynul sa mi sen. Nuž, Pali, možno by to spravil lepší účes. Čo tam hovorí? Vpredu biznis a vzadu zábava. Áno. To je ten účes. Toto je ono. No a tretiu zaujímavosť vám môže predstaviť jedine Kika. A tuto nám otvoríte tento grilíček, lebo mi to tu tak fajne vonia popod nos. Samozrejme, futbal nadovšetko, ideme si pochutiť. Ako vždy dáme si to najlepšie z najlepšieho. Po tejto strele v úvodných minútach to okolo tej tyčky len tak zasvišťalo. Pýtate sa, prečo vám ukazujeme aut? To rýchlo pochopíte, Liptovská teplička si s autou urobila pomerne silnú útočnú zbraň. Treba ale priznať, že brankár domácich sa bude ešte chvíľu červenať. Odborníci na tribúne si o tom myslia svoje. By sa vám nemohlo stať takéto niečo? V žiadnom prípade. Radšej druhý lacnejšie, ale taký nie. Toporec sa ale nenechal pribrzdiť, po inkasovanom gole si zakrátko mohli pripísať jeden aj na svoj účet. Pomaličky sa začalo ukazovať, že OFK Toporec nie je práve rodiskom svetových zakončovateľov. Nuž, času ešte dosť, príde ďalšia tutovka. Nie síce tutovka, ale za to prekrásna akcia, ako vystrihnutá z futbalového šlabikára. Keby tento ťukes uvidel Kalcona, určite zváži rozšírenie reprezentačného kádra. Tejto futbalovej poézii chýbal skutočne iba gól. Tradičnou cestou góly neprichádzali, útočníci tak hľadali iné cesty. No takto to ale nepôjde, kamarát. Hostia vlastne nič okrem náhodného gólu zatiaľ nepredviedli, no ukážeme si aspoň, ako si brankár napráva renomé. Domáci na druhej strane búšili do tej súperovej obrany ako baranidlo, akurát, že nie a nie dostať tú guľatú vec do brány. Koniec polčasu sa blíži, je čas na vyrovnanie a samostatný nájazd, to by mohlo dačo kvapnúť. Áno, blafáčik do forehandu, ej, zase nič, chlapci. Trhová hodnota útočníkov dneska určite neporastie. Prvý polčas sa nám končí s bilanciou 1 gól a 6 zahodených šancí. Hráči Toporca nám pred zápasom niečo avizovali. Hrá sa futbal pre rádo, samozrejme sú emócie počas zápasu. To budete vidieť, lebo tomu sa nevyhneme. Ukážeme vám to, keď budeme na počase. Nám tam rozdá nejaké facky, no. Keď budeme prehrávať hlavne. Tak teda poďme sa pozrieť, či je na tom niečo pravdy. Niečo pravde, sa ukludnieme, boha! Každý musí mať posledné slovo! Jak deti v materskej školke. Také góly dostávame. Ale však my utočíme, ty si viažeš kopačku. Čo si máš loptu pýtať do čiary? Je tam teda pekne živo, sem tam aj dusno, no vieme presne, komu by sa v tomto kotli páčilo. Od fanúšikov sme sa dozvedeli, že takáto strelecká mizéria vôbec nie je náhodná. Tak ale ja som počul, že toto je tu také prekliatie v Toporci, ináč posledné zápasy. To je pravda. Nemám, hej, žiadne. Treba nejaké vúdu, nejakú mágiu, zarezať sliepku a na oltár položiť, alebo čo? Neviem, že či sliepku, možno švinku. Koreň problému sa ukázal byť v tom, že tie najväčšie kalibre Toporca sú už na zaslúženej penzii. Koľkonásobný kráľ strelcov ste vy? Tak kedy sa to nepočítalo, ale bol som. Ja som bol obranca a som dal ono aj 20. A prečo ste to nedotiahli až do reprezentácie s takými dobrými číslami? Chcelo sa mi. Je to bolo dobre v Toporci.
Ideme sa pozrieť, či to zlomia domáci hráči v druhom polčase. Začalo to sľubne, Toporec prekonal obranu súpera, brankára súpera a čo asi nechceli, aj bránu súpera. Ďalšia výborná šanca takisto stroskotala, hlavičkovanie asi tiež nebude najobľúbenejšia herná disciplína domáceho tímu. Nedá sa nič robiť, domáci ten gól nedajú, aj keby hrali do budúcej nedele. Gól si ale zaslúžili, povedal si brankár hostí a tak daroval Toporčanom vyrovnanie na 1-1. Gól prišiel v najvyšší čas, niektorí diváci boli totiž už mierne frustrovaní. Hrisko rozparcelujeme a postavíme tu domy, byty alebo bytovku veľkú, buď na čo je tam, keď nevieme futbal hrať, nie? Hráči majú ešte dosť času potešiť svojich divákov ďalším gólom. Opäť to na štadióne len tak zahučalo. Bola tu aj snaha o gól roka, no ako väčšina podobných kúskov, aj tento končí v bufete. Domáci v závere zavreli svojho súpera pod zámok a všetci túžobne očakávali víťazný gól. Aj napriek obrovskej snahe, hernej aj streleckej prevahe, Toporec ďalší gól z tohto nevyžmýkal. Na záver si teda ukážeme symbolickú strelu, ktorá smerovala tam, kam nádeje domáci na 3 body. Toporec Liptovská Teplička 1-1. Keď vám takto ujdú 3 body, to je ideálny čas na výčitky svedomia. Prekliatý, začarovaný, alebo čo ste vy už? Nenormálny, neviete dať tie góly, alebo čo ste vy? Neviem. 3 góly za piatý zápas. To sa povedia akože riadne suchoty. Ako šance, my máme 20 šancí cez zápas a ani jeden gól. Aj brankár má dnes na rováši, rozhodli sme sa teda, že spoločne nájdeme viníka. Bolo to dôvod je ten, že bola zlé postavenie hviezd. Ostré slnko a bočný vietor. A jediný tam problém vidím. Láco Molnár už mal mať dávno pri svojej bohatej kariére futbalovú brankárskú akadémiu a toto by sa nemohlo stávať, Laci. Laci, to znie ako výzva. Ten ale už má svoju rozbehnutú rutinku. Najprv pozrie futbal, potom zhodnotí futbal a... A potom zhodnotí klobásku. Hey. A klobáska je... Čabajka to nie je, taká dobrá potatranská klobaska. Je nám smutno, pretože tento víkend inoligový futbal pre nás skončil. Nádej zomiera posledná, tuším aj o týždeň, je tu zase ďalší zápas, ďalšie veselie, ďalšie góly, ďalšie karty, ďalšie emócie a ďalšia iná liga, takže určite to sledujte. Pa, pa! Mančaft inej ligy vycestoval tento raz do Trnavy s dvoma cieľmi. Pozvať hostia na badminton a rovno ho aj poraziť. Nasadili sme na to ten najväčší kaliber, aký na sklade máme. Privítajte prosím pekne Kristínu Kocianovú. A teraz hviezdu dnešného večera, dňa či rána, či po obede, podľa toho, kedy pozeráte, Michal Ďury. Útočník Spartaku Trnava, niekdajší reprezentant Miško Ďuriš prijal naše pozvanie a sme veľmi radi, že to zobral s plnou vážnosťou. Kika, predved svoje náradie. Ukáž prosím ťa svoje nádobíčko. Tak sa mi to páči, to je originalita. Očividne letel na kurty rovno z kuchyne, ale zas dobrá panvica nikdy nie je zlá. Čo je deravá? Práve že by sa jej nejaký ten výplet zišiel. Zaslúžiš si už normálnu raketu. Kika je síce favorit, ale Mišo je profi športovec a má peknú panvicu. Tipujte víťaza a ideme to rozbaliť. Po ťažkom boji Kika vybojovala pre inoligové farby prvý set. Háčik je v tom, že si myslela, že to bude jediný set v tomto zápase. Vyzeráš, ako keby si práve dobehla košický a bostonský maratón za jeden deň dokopy. A ono to nie, že len tak vyzerám, ja sa tak aj cítim. Lebo dohoda bola jeden set, ale Michal teraz prehráva, tak tlačí na to, aby sme hrali ďalej, vieš. Áno, lebo si všimol tú vodu na pľúcach, čo očividne máš, lebo to nejako nevieš dodýchať. Neviem a čím viac budem s tebou rozprávať, tým väčší problém s tým budem mať. Vzhľadom na Kikine problémy s kyslíkom bola taktika súpera na druhý set prostá. Musíme zmeniť taktiku. Viac behať a podarí sa nám to. Vážnosť situácie sa naplno prejavila vtedy, keď naša hviezda začala byť takto milá k vlastnému kolegovi. Vypadni.
Toto bude drsné, začíname druhý set. Kyslíkový dlh sa začal naplno prejavovať a vytrénované pľúca Miša Ďuriša išli do vedenia. Koľko je? 16-2. V prospech teba? 16-12, pardon, prospech mňa. Ty vyhrávaš 16-12? Áno. Kika! Čo sa to deje? Kika potrebovala podporu z hľadiska, ale keďže tam žiadne nebolo, pribehol aspoň Pali. Poď, trošku doľava ho pošli. Doľava ho pošli. Na backhand? Na backhand. On to zdvihne a šup smeč do rohu ihriska. Poď. Dobre. Sem to vidieť. Na výkone sa to určite nejako podpísalo a asi nie veľmi pozitívne. Výsledkom výmeny totiž bol ďalší prehratý bod. Kike stúpol tlak a znova klesol kyslík. No a Pali? Ten prezliekol kabát a stal sa fanúšikom úspechu. Výborne. Zle? To bol asi bod v náš neprospech. Mišo, skvelá robota! Mišo to dokázal a v druhom sete porazil Kiku. Je to remíza, ale badminton musí mať víťaza, takže čo s tým? Penalty. Zo základnej čiary. Ak to bude brankár. Najprv prišiel s panvicou, teraz s penaltami. Tento borec tomu badmintonu riadne nakladá. V tejto podivuhodnej disciplíne nakoniec zvíťazila Kika, no treba povedať, že Mišo Ďuriš ju potrápil viac ako sa čakalo. Dá sa prehrať aj s odsťou, tak? Samozrejme, musíme uznať kvalitu. Kika to v ruke stále má, takže dole klobúk. Počuj, čo si využil? Nejak ty si nadobudol postupne čím ďalej tým väčšie umenie, alebo si využil ten obrovský tieň na Kikiných pľúcach a ona to, a to, že to nevedela už dodýchať? Tak ja som klasický starý dieslačik. Rozbíja sa pomaličky, ale potom keď ide, tak ide stále. Srdce rvúce sa s vami lúčime. Čaute. Miško, aj ty sa rozlúči. Pozdravujem všetkých fanúšikov inej ligy. Sledujte to, lebo stále je na čo pozerať. A čo skoro s Mišom Ďurišom na dedinskom futbale? Hodil si sa mi do konceptu, pretože taká dobrá šeska, defenzívny stredopoliar, no ti sedí, že? Tak snažím sa. Snaží sa, no si behavý, si bojovný, postava ako z vína, ako sa hovorí. Hej. Takže príjmaš moju pozvanku? Samozrejme. Takže v dnešnom zápase som si vybral Honzu Kolera, ktorý svojou postavou ukázal, že vie hrať futbal. Osobné súboje, hlavičkové súboje, technicky dobre prevedený, takže som rád, že takéhoto hráča mám v mužstve a verím, že mi pomôže proti Lácovi.